OK, takže čus, sme Noel, chvíľka, ja vás vítam ďalšieho videa a dneska to bude video o Skyversu na serveri Craftmania a ideme na to. Fakt, to je nová mapa. Neviem prečo, ale nejako sa mi to... Asi nelaguje sa mi to až tak veľmi, ale lagy mám. Asi. OK, tak ja sa bojím. Sharpness jednotka. Zlaté jabłko jest. Mam plný inventář. Sír, toto je hajzný. Prepačte, že mi takto volá, ale... Mne vždycky takto volá, že či s ním nejdem točiť. A jo? Sú to veci. Keď tak... No tam boli boty. Ideme ďalej. Už sme iba traja hráči. Takto sa otvorím. Yes, vyhral som... Stadium Game vyhráva. Yes, ešte nám napísali GG.
Že asi vidíš, že točím. A dúfam, že nie, lebo mi potom budú všetci vyvolávať. GG. OK, máš písať. OK, ideme do týmu. Už to začalo. Musíme stačiť ostatným. Tak neviem, či zabijem obidvoch naraz, a ešte keď majú silnejšie veci. Okay. Okay, bro. Teraz fakt neviem, že ku komu sa porcnem. No, si majú celkom slabé veci. Suffocating, I'm waiting and always hesitating. To je čo za boj? Toto bol čo za boj? Tak pravda, že ma zabijú, keď tam dajú lávu. To je nič. To je lamácké. To bude už asi posledný boj a potom končíme. No. Tak až si už toto bol to bol asi už posledný boj. Alebo či? Hej. Tak my už nebudeme čakať. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak sa vám páčilo, nezabudnite dať like. Koment, ak sa vám naše videá páčia na našom štúdiu, tak nezabudnite dať odber. A sa s vami učím, a z toto video bude mať 10 lajkov, tak bude ďalší diel, ja sa s vami učím a zatiaľ ahoj!